Môžem? Sme veľmi radi, že vám môžeme predstaviť nové vozidlo v našej flotile. Je ním Toyota Proace Verso s 8 sedadlami. Toto vozidlo je aktuálne už dostupné na prenajom aj na túto letnú sezónu. Takže kto má ešte záujem a chce cestovať na dovolenku pohodlne a štýlovo, toto auto je od teraz k dispozícii. Ako som spomínal, vozidlo je 8-miestne, má trojzónovú klimatizáciu vpredu, vzadu. Takisto má polohovateľné sedačky, posúvacie sedačky, je vybavené navigáciou, audiosystémom. Ideálne vozidlo na dovolenky, ktoré poskytuje dostatočné množstvo priestoru. Sedačky sa dajú takto polohovať, takže kto ako potrebuje, si vie interiér upraviť podľa seba. Jednoduché nastupovanie aj do tretej rady, ktorá sa takisto dá polohovať dopredu, dozadu. Pozrime sa ešte na batožinový priestor, ktorý si myslím, že aj v tejto kratšej verzii je úplne dostačujúci. A vedia sa tu zbaliť pohodlne, pokojne aj 8 ľudia. Takže kto by mal záujem, toto vozidlo je k dispozícii od dnes na celú sezónu a v podstate aj potom. Vozidlo si viete zarezervovať na stránke autakosice.sk. Úplne ideálne cez žiadosť o cenovú ponuku, kde zadáte parametre svojho prenajmu a obratom vám pošleme naspäť mailík s cenou a s ďalšími inštrukciami v prípade rezervácie vozidla. Veľmi pekne ďakujem za každý jeden dopyt a veríme, že aj toto vozidlo prispieje k tomu, aby ste na dovolenku cestovali možno lepšie, pohodlnejšie alebo 2-3 rodiny. Voľné termíny máme stále zverejnené na našej stránke autakosice.sk v sekcii mikrobusy. Kto má záujem, ešte nejaké tam sú aj na túto letnú sezónu. Veľmi pekne ďakujeme za pozornosť a dúfam, že sa čoskoro vidíme.